tomto videu si povieme niečo o huslovom a basovom kľúči. A teraz nepoviete, veď to už dávno viem, veď to je ľahké. A nepochybujem, že poznáte huslový kľúč, dokonca viete aj, ako sa kreslí, alebo teda píše. Ale poďme sa mi pozrieť bližšie, že či naozaj to píšete správne a hlavne z správnej linajky. Pretože huslový kľúč má ešte svoje druhé meno a volá sa tzv. G kľúč. A to je veľmi dôležité, pretože ide o to, že my ho musíme písať z takej linajky, kde býva nota G, konkrétne G1. Čiže vieme, že máme 5 linajok. Prvá linajka je zo spodu, tam je nota E a na druhej linajke zo spodu je nota G1. Čiže keď viem, že toto je G1, tak z tej linajky začne písať huslový kľúč, nie z inej, lebo to je to, že deti prídu a nakreslia hoci ako huslový kľúč, poprípade to potiahnu aj nižšie, alebo ho urobia maličky, čiže pozor, teraz si presne vysvetlíme, ako naozaj ten huslový kľúč má vyzerať. Čiže začneme z druhej linajky a vlastne robíme takého slimáčika s hlavičkou. Čiže môžeme si urobiť malú bodku, ako keby nožtek, alebo pupík a točíme slimáčika. Dotkneme sa vrchnej linajky, tam býva nota H, dotkneme sa spodnej linajky, nota E, veľké brúško a nad linajkovou osnovou urobíme hlavičku. Keď sa nám podarí, môžeme pretnúť tú bodku a takú nožičku ako dážniček s takou fajočkou. Takže ešte raz ukážem, nech je trošku krajšie, tento není bohvie ako pekný, takže od druhej linajky, bodka, trošku rýchlejšie tempo, ručka musí byť v takom pohybe, aby malo brúško, oblé hore, hlavička, nožička. Keď si pozrite ten huslový kľúč, trošku vám to možno pripomína, že písmeno G a že prečo sa volá G kľúč. Pretože on naozaj vznikol z písmena G, áno, je to, vidíte v tom ten náznak. On sa historicky potom vlastne vycifroval do toho huslového kľúča. Pôvodne huslový kľúč vznikol z kľúča C, ten C kľúč bol v strede linajkovej osnovy, ale to je iná notácia, to nás nezaujíma. Huslový kľúč sme si prešli, pozrieme si aj basový kľúč. Basový kľúč je možno o čosi ľahšie, čo sa týka zápisu, ale trošku náročnejší na čítanie nôt, pretože tam sa tá notácia mení, pretože už nemáme to klasické G1, čiže potom vieme, že tu máme C, D, E, F, G, A, H, C. Ale začíname ho písať z tejto linajky štvrtej. Keď počítame z dola, tak je to štvrtá linajka. Ale ja častokrát poviem deťom, tak ako huslový kľúč je písaný na druhej smerom z dola hore, tak si zapamätajte, že smerom z hora dole je to tiež v podstate druhá. Aj keď oficiálne, pozor, vždy rátame z dola. 1, 2, 3, 4, 5. Čiže ako keby na štvrtej, ale ak to má pomôcť, tak prečo nie? Urobíme bodku, tam už naozaj v tom zápisu basovom je tá bodečka, ako taký nožtek a urobíme také pol srdiečko. To nie je ťažké. Čo je ale dôležité, sú tam také dve bodky, ktoré deti hádžu, kde príde. Takže pozor, presne ako je tá linajka a ten nožtek, tak tie dve bodky dáme do týchto medzierok. To je dosť podstatné. Tento kľúč sa volá F kľúč. Tiež má to svoj dôvod, není to len tak, pretože tu leží nota F. Je to tzv. Malé F. Áno, nie sme v F1, je to malé F a vlastne tu je tá kuleha, lebo v huslovom kľúči by to bolo D2. Čiže v basovom je to malé F a robí to niekedy šarapatu, ale to nie je problém, my sa vieme vždy odkopnúť od tohto F-ka. Keď deti nevedia basový kľúč, vždy im poviem, nájdi si F a poď smerom dohora F. A aká nota je nad F? No G. Čiže v tomto priestore bude nota G napríklad. Dobre? Keď pôjdeme smerom dole, tak aká je nota tu? No pod F-kom býva nota E. No ja ich mám farebné, ale zrovna aj Emil je modrý. Tak. Takže napríklad E, hej? Čiže ak to je F, tak toto je malé G, ak toto je F, toto je malé E. A tak postupne. Čiže ani v huslovom kľúči, ani basovom kľúči neučím deti, aby si noty vyratávali od C1, ale našli si záchytné body. V basovom kľúči je to malé F, v tom huslovom to vlastne bude to G.
G1, ktorý je tzv. Oporný tón, čiže opäť idem od G smerom hore A, H, alebo smerom dole G, F, E a tak ďalej. Čiže tie huslové kľúče nemajú len tú funkciu, že sú niekde napísané v notách a nevšímam si ho. Vždy si uvedomím pri hraní, že OK, tak z ktorej linejky vychádzam, tam bude nota G a to mi vie pomôcť pri čítaní z not. Čiže nie sú to len také čarbanice a kreslenie nejakej dráhy a polsrdiečok, lebo vždy vysvetľujem, že to je polsrdiečko a toto je ako keby dráha Formula 1, deťmi sa hráme, že sa rozbehneme a máme zákruty. Naozaj nám slúžia aj na orientáciu v notovom zápise, vieme sa cez tie oporné tóny vlastne podporiť a prečítať si noty. No a keďže tieto tóny by sa museli zapisovať v rámci huslového kľúča pod linajkovú osnovu do takýchto pomocných linajok a samozrejme ešte hlbšie, čiže by sme ich tu mali možno 20, tak preto nám slúži basový kľúč, ktorý vlastne umiestni noty v rámci ešte linajkovej osnovy a aj nižšie, ale minimálne 1,5 oktávy sa noty pohybujú ešte v rámci linajkovej alebo teda notovej osnovy, čo je výhoda pri hraní z not, pretože noty s pomocnými linajkami sa trošku ťažšie listujú, takže notácia v rámci notovej osnovy je jednoduchšia a dá sa to dobre naučiť a rýchlo naučiť. A možno vás zaujíma, prečo máme huslový a basový kľúč, tak je to z toho dôvodu, že sú nástroje hudobné, ktoré majú vyššie tóny a používajú notáciu v huslovom kľúči, a napríklad ako husle alebo aj klavír. A potom sú hudobné nástroje, ktoré používajú notáciu v tom basovom kľúči, nakoľko ich tón, ich farba je hĺbšia. Či napríklad violončelo, aj violy, violončelo, kontrabás, alebo z dýchových nástrojov je to tuba a fagot. Tak, verím, že vám to video pomohlo a môžete trénovať. Budem sa tešiť na pekné huslové a basové kľúče. Ahojte!